OK, čaute ľudia a dneska si ideme zahrať Roblox 99 Nights in a Forest. OK. Nice, to už to niekto hrá. Ja to idem hrať síce asi sama, alebo ja neviem, s teammatemi. Fakt netuším. A najradšej by som bola, keby som si mohla kúpiť nejakú klasu, lenže asi nemôžem. Lebo ja mám iba 73. A nechcem si to zase kupovať, lebo čaká, diamanty tu nás stoja nejaký za 200. Dobre, to čo ja by som chcela je za 400, takže za 200 tu žiadne není. Dobre, kódy už som si napísala, to je to, hej, ale akože, OK, idem k týmto. Kto to je? To je Rechtstock, furt sa na to pozerám, ja proste neviem. OK, takže vidíte teraz mňa, viem, že som Bacon Girl, mne to úplne, že uprdala. OK, včera som hrala Minecraft, takže asi, budem sa snažiť šprintovať niečím iným, než proste, on mi to, ten Bacon Boy, mi to chcel ukradnúť, neviem čo. Ale dobre, no tak dám aj jemu, ako. Keď už si on chcel ukradnúť, no tak mu dám, no ako. Ale toto je posledný krát, čo niekomu dávam. Okrem teda hej, BFF. No tu máš ty, zlý Bacon Boy. Nice. Do pekla, zase sa snažím šprintovať CTRL proste. Ja neviem, veľmi nehľadajte logiku. No teda ako... Nehovorím, že som blbá, ale... Ťažuš! No konečne padaj. Dobre, nice, už máme drevo. Jej! Drevo. OK, dneska by som chcela asi level 6 akože ohňa, neviem. A keď ste tú na hru nehrali, no tak je to vlastne o tom, že musíte prežiť 99 nocí a to na vás zatiaľ bude loviť jeleň a proste sa vás bude snažiť zabiť a také blbosti. Proste to by mal poznať každý, kto hrá Roblox. Ako? Ale niektorí zase nehrajú Roblox, takže... OK, koal berem, alebo koalu. OK, idem tohto tu zabiť, je mi úplne jedno, že ma nahituješ. No tak nič. Ježišmária. Čakaj. Všetci lively. Nice. Do pekla, ja som nemala plný to, ja som nemala plný život, ale OK. Tak teda ho takto porazím. Zabij sa. Nice, no tak nič. Nepadlo mi to. Nepadol mi Wolfpelt, to je celkom akože škoda, ale nevá. Aj keď hrám síce teraz sama, no ale to je jedno, Tut. Ok, nice. Night is approaching, nice. A teraz sa vlastne akoby začína tá noc a príde nás jelen pozrieť a teraz nás akoby nebude loviť proste, takže to je poha. Potrebujem ísť naťažiť nejaké drevo. Je dobre, ja sa teraz nebojím, ako jeleň mi teraz nič nemôže urobiť. OK. No tak, poď. Neviem, ja neznášam túto tu na sekírku. Ona je strašne pomalá. Najradšej by som mala Strong X, ale v živote som ju nemala. A najlepšie by asi bolo to, že hrám s vami, akože. Ja som sa ho zlakla. Dobre, no tak to nie je tento týpeček tu. Bež preč. Choď preč! Nice, a už utíka. Takže takto, prvú noc on je úplne že v pohode, ale... Takže potom už sa zblázni. OK, koľko máme tohto?
celkom veľa, ale ja premýšľam, či čo urobiť Sandial alebo regular bed. Ja si myslím, že Sandial je trochu užitočnejší, lebo ja nechcem prežiť 99 nocí, alebo nie teda. Takže ja kupujem Sandial. Potom by som chcela kúpiť postiel, kompas a pár shelf toho, blbostí. A vlastne potom by som ešte chcela crafting bench aspoň 4. Ja neviem. I mňa to extrémne moc zaujíma. Nice, už je ráno. Dobrá. Tento týpek už chce rabbit food. Tu máš. Dával. Hej, kamo. Ježišmaria, ja som si ju nechala tu. Dobre. OK, info už viem, že prišiel práve tento týpek tu. Do pekla. Dobre, ja potrebujem nájsť 6. Ale hodilo by sa, keby som to aspoň zabíkala. Kamo, I believe I can fly. OK, ale ja si za to tak chcem kúpiť spíru. Keďže už pištolku mám, ale hodilo by sa mi good X aspoň akože. Ja si idem pre baterku. Sice mám málo životov, je mi to úplne, že totálne jedno. Ale neviem, mňa to akože baví, táto hra. A to dosť. Hráme skoro každý deň. Takže teraz už to nie je, že Dresto Impress, ja som Dresto Impress nerd. Ale ako takto, už to není iba o tom. Mňa už začala baviť aj táto hra akoby. Čo je podľa mňa aj celkom dobré, lebo neviem, proste mňa to baví, hej, ako IDK. Poď, opiš sa. Ham. Nice. Neviem, prečo som robila ham, ale robila. Ham. OK, tak teda, čo som chcela? Čestku. Bo alfa kažuch podľa mňa už nedostanem, to na deska už. Potom by som mohla ísť potom, ale ne teraz. To nie je toto. Radio, nice. Dobre, kvetiny ja si aj berem, ja neviem. Ale keďže ja teda nemám žiadnych teammateov, no tak to bude ťažšie. A to som na nich celkem aj naštvaná. Akože, že lively. Ale nechcem zase to začínať robiť znova, aj keď mám iba 1, 2. Takže proste ja už mám pištolku, hej, ja to. Dobre, mne sa asi zničí oheň, ja neviem. Aha, ne, dobre, nezničí, nice, dobre. Tak je to v pohode, hej. Mne to nechce niesť do sáčku, proste. Čum, pôjdeš takto a máš to, ne. Mám 5, ok. Neviem, regular bed alebo kompas. Asi kompas, aby som videla deti. To je lepšie. Prečo sa mu klaňujú? To je moja otázka už od vtedy, čo som to začala hrať. OK, ale ešte, že to nie je nikto, kto proste nevie robiť pekné bejsky. Lebo ja sa potom za to proste hnevám, ja neviem proste. Sice po mne vie ísť jeleň, ale tak ako ja idem naťažiť toto drevo, proste. Ok, ja radšej bežím teraz naspäť. Či sa nestihlo rozbehnúť. Ale takto. Keby, že mi akože fungujú streamy, tak by to bolo super. Carnival. OK, ale tak
aby som proste chcela streamovať. A bola by som akože asi aj najradšej, keby že vlastne sa ku mne pripojíte, lebo to by bolo asi akože dobré dosť. Alebo že tu by ste sa ku mne pripojili, lenže ja neviem robiť streamy. Mne to proste nejde. Ako keď nejaký youtuber na toto pozerá, ktorý vie robiť streamy, tak mi prosím ťa povedz, čo robím zle pre pána Jana. Lebo ja tomu nechápem. Dobrá mapka. Hneď zmačknem M-ko. Aha, ja mám taký malý ohník. Aha. Tak sa ide ťažiť. OK. Ja mám to timelapsne. Takže bežím k tomuto stromu. K ďalšiemu už není. K ďalšiemu už není. K ďalším už není. OK. A teraz už iba normálne natáčam video, lebo proste už sa mi to nechce, lebo takto ja už mám ďalší level mapy. Dobre, Somewhere Deep in the Forest, ja to poznám proste, už som to hrala. Ja už mám 55 dní a preto z toho. Dobre, komu to tu na furt cinká? Takto? Ne, ja chcem podložku na nohy proste. Nice. Toto je nádhera, to si vyšúcham ešte boty. Taká som nádherne čistúčka. Aby ste ma videli. Tak to normálne nádhera. OK. Ale to je jedno, už som si vyšúchala boty, teraz neviem, že či to bude chcieť ten obchodník alebo nie, ale tak to navyčistím na ohníčku. Tak neviem, že či to moc pomôže, ale asi nie. Cinkanie, prestaň! Nam. A už je ránko! Aj keď po mne síce asi pôjdu, ale tak mne to je jedno. OK, ako není, ale je, no, dobre. Dobre, ja sa neviem vyjadrovať asi. Teraz si zoberiem si keru, lebo neviem, čo to je za dom. Aha, OK, áno, prídu. Nice, to berem, stolíčky sú Otvor sa, nič. Nice, toto. Ja viem. Otváraj sa. Ale to spadlo. OK, ale tak spíru už si nemusím kupovať. OK, no tak to je dobré, lebo ja už mám tým pádom všetky dobré veci, ktoré ja chcem teda, akože. Takže ja už si môžem kúpiť Good Eggs, alebo ja neviem. Tam sú zimné líšky, tam ja nejdem. Tam je vlk, tam nejdem, tam je vlček. Tam sú dvaja. Čo asi robia? Nič. A vlček po mne beží. Dobre, ja som sa ho nejaká zlákla, neviem ani prečo. Aj tak si chcem rohašku, no tak čo? A to je jedno. Revolvera mu. Aj keď ja chcem asi rifle, ja neviem. Rifle. Otváraj sa. Ja som dobrá. Good eggs. Yes. Nice. Dobre, no tak bežím teda k campfire. Oh no. You will be attacked tonight. Yeah. OK, ja si idem senka hore. Alebo, ne. Koľko ti prídu, ja iba chcem vedieť, ale zatiaľ ja budem hore, hej? Ako. Ale tam si môžete všimnúť, už som vypotrebovala niečo na túto vec, proste shelf a tak. Dobre, dúfam, že každý tieto scénky poznáte, lebo ako takto. Mňa to doslova nudí, čo tam akože robia, fakt. Koľko ich príde? Dvaja? Neprídu náhodou traja?
do pekla. Nice. On sa despawnul, alebo? Dobre. Ne, ja mám málo životíkov. Sa vyhujujem. No, ja mám za chvíľu hlad dosť veľký. Viem, že to nevidíte, ale ja to tak neviem nastaviť, lebo ja natáčam na mobile proste a je to dosť ťažké. Dobre, poď senka, sem, poď. Na puťa. Dobre, tak si sa tam zasekol, tvoj problém. Cultist game, yeah. OK. Zakašľam tu. Nice. Ja viem, že si tu vieme robiť nejaké rituály a také blbosti, ale ja to robiť nebudem. Asi. OK, kde máme ešte nepreskúmané čestky? Tam je vila, tam je aj trader. Co tým možno aj... to nie je Wolf. Tento trader. Dobre, zabudla som. Dobre, je mi to jedno, nemám si od neho čo kúpiť, takže kúpujem. Bro, no tak tam ja nejdem. Oh no. No tak niekto mi to asi zaplatí tak trošičku. Kamo, on sa zasekol. Ja som hladná. Musím, sorry. To je mi jedno. Mám síce málo životov, ale nejedla som sa. Až mi to chutí. Oh no, on mi môže dojsť. Musím rýchlo ísť skácať teraz. Teraz by sa mi hodil ten, neviem čo, to je také, že tam hádžete, aj keď je tam okrá proste. Ono sa to... Dobre, neviem, ako sa to volá, ale je to proste dosť dobrá vec. Nečakala by som, že ja keď normálne tu každý zjem surové mäso, no takže budem hladná aj ja, akože vravíte. Oh no. Pozme, ne. Dobre, ono dopršalo, dúfam. Hej, dopršalo. OK, ešte mám čas. Uschni, puls. Uschni. Uschneš? Prosím ťa. Yes. Záchranná akcia. Ty si robíš srandu. Takže, ja vám to teraz rekapitulujem. Som hladná. Začína sa noc. Skoro mi došiel oheň. A neviem čo. Keď hladná už nie som. Nemám skoro žiadny oheň. Čo si mám kúpiť? To si robíš srandu. Dobre, ono sa pôjde potom na výpravu. Takú, dúfam, že dobrú, akože. OK, nice, už som na to nejako prišla. Aspoň vidieť kúsok mojho hungerbaru, že úplne není plný. Moje veci je vidno, takže je to super. Ale toto by som si asi dala tak trošičku bližšie. Alebo, ne, OK, tak to je to dobré. Teda asi počkáme, nebudem robiť nič, akože zvrátená, ale neviem. Ale
ja som sa divila, že nemôžem spať proste. Ja som na to takto klikala proste. Že prečo to nejde? Oh no, za chvíľu mi dojde Hunger Bar, lebo ho teraz ani moc není vidno. Akože na kamerách není moc vidno, ale no ja ho to nevidím na počítači. Zase. Neviem, čo mám robiť. Za chvíľu bude ráno. Tak 3, 2, 1. Čo som vám hovorila? Keď niekto povie nič, tak neviem. Haló? Zrýchli sa to? Mám postiel. Dobre, ešte že? Potichučky. Tu. Dobre. Neviem, čo to som to robila, ale niečo asi, hej. Potrebujem teraz zásobu. Ja som dostala asi tak dve králičie nožičky hneď po sebe. Toto keby som dostala na štarte, no tak sa nehnevám absolútne, že vôbec. Dobre, I'm hungry. Áno, ja som Hungry Birds. Aj keď ne Hungry Birds, ale je to Angry Birds. Ježišmaria, ja som si to zabrala do baťažku. Kašlám to. Mohla som si kúpiť odrúd. Dobre, toto ja si idem ochočiť zlatúčkého zajačíka. Karotka. Tu máš. Tu máš. Čo to je, sakra? Nemôžem ti dať mrkvičku. Ty si dobrá. Čo ti je, zajo? Tu máš karotku. Kamo? No tak takéhoto zlého zajaca som v živote nemala. Aha, no tak to je tento. Jelly bean. Jak vyzerá tento, jak vyzerá... Proste, to je cute. Tento má zlatúčka očička a tento je naštvaný. Navaď. Podajík. Podajo. Aha, ja som chcela ísť na tú výpravu. Za 20 sekúnd toho asi moc nestihnem, že? Áno, nestihnem, mala som pravdu. Ale tak dobre, no tak toto bude 7. To ne. Oh no. Help me. Help me, pulse. OK, ja si berem baterku. A bežím rýchlo. Ne, ja nemám. Už si srandu. Ne. Čakaj, ty poď za mnou. Zajo. Aha. Poď ma followovať. Zajo.
to bude cute. Ono. Ale aspoň už je ráno. Dávam 4, aby som potom všetky dala na jednu ranu. Aha, no tak nič. Už som to aj ono. Ja sa extrémne bojím teraz. Jak tomu mám pomôcť? Poď sem. Sa extrémne bojím. Stala sa mi tá najhoršia vec, ktorá sa mohla. Ten strom na jednu ranu som už stratila. Potrebujem najlepšiu vec na celom svete, aby som to tam mohla dať. Ja teraz hovorím akože reálne, ja sa toho extrémne bojím. Dokonca som hladná. Prestaň pršať, puls. Oh my god, yes! Čakaj, teraz to tam môžem dať, ne? OK. Vyprchá. Ne. Ja mám šťastie. Ja som hladná. Ne, nemám šťastie. OK, ale 1:10, viem, že asi by ste chceli niečo viacej, ale do tohto videa by som chcela dať aspoň viacej akože hier, takže toto asi bude koniec Night Nights in the Forest a takže čaute táto hra, čau Jellybean a ahoj. A ideme hrať Wicked. Nájsť proste tu na, viem, že bol len 24-hodinový kód, ale keby ste si napísali, no hej, tieto dve nové kódy, ktoré sú Alphaba a Glinda, tak proste dostanete nádherné veci a ja vám ich ukážem. A tu na je, že vraj nové lobíčko. Tam by som išla, že tu nie je toto proste. Halloween quest. A ja tam nechcem akože. Tak teda... Máte tam vzadu proste tie farebné veci. Cute. Girl Street. Ja neviem, takže asi dám... Toto dám. Dám iPhone. Ja neviem, čo sa tam robilo. Ja som nevidela Wicked. Ale... Girl Strip to Emerald City. Netuším. Ináč, akže mohli ste si niekedy aj všimnúť tieto tu na šaty proste. No tak tie sú že vraj v nejakej hre, neviem. A tu je ešte ďalšia miestnosť, ale už je iba malá. To mne to extrémne vadí, lebo tam boli topánky. Tu sú nové tváre. Teraz sú ešte z Halloween updateu. Ako nie sú zlé. Toto ste mohli dostať, keď ste robili quest. Potom tu na už sú akože normálne tváre, hej. Napríklad toto. Ja neviem proste, ja vám teda hovorím niečo o týchto nových veciach. Sice nemám custom make-up, ale mne teda vadí. Teraz vám ešte ukážem.
Ale toto je dosť pekná tvár, to ja by som si nechala, ale chcela by som vám akože ukázať jednu, nie že jedno, ale proste jedno také miesto, ktoré už asi každý videl, ktorý sa napojil na tento update. Je to táto na víkend miestnosť. Tieto šaty sú podľa mňa akože skôr pre baleríny, ale okej. Táto bublina sa odomkne iba vtedy, keď budeme hrať špeciálne kolo, ale nie od Alpha-B, teda, no neviem, ako sa to hovorí, od Alpha-B, alebo neviem ako. Ale keď budeme hrať Glindine, tak sa nám to otvorí. Ale ešte som ho zatiaľ nehrala, to by som niekedy mohla akože vymeniť, alebo a to by som mohla niekedy aj zmeniť, ako hej. Ja neviem, asi dám tieto obidve. Tieto sú mega nádherné proste, ja neviem. Extrémne sa mi páči táto dvojka, lebo táto jednotka je extrémne moc ružová. Ja moc na ružovu nejsom. Takže vraj je toto biele, okej. Tak, toto je nádherné. Toto by som si dala tiež takto ružovúčky. Trošku, na to zavodní, že budeš taká dala. Toto bude takéto tiež a toto bude tiež takéto. A toto bude tiež takéto. Ja neviem, a vlastne tu na toto košte, alebo ešte aby ste vedeli upratovať pekne, tak toto potrebujete metlu. A to sa tiež odomkne z Alpha-Binej challenge proste. Takže tak. A potom som vám ešte vlastne chcela ukázať tie nové veci, takže čakajte. Musím sa senka dostať. Ja neviem, ja som si to dávala len tak, aby som vám ukázala, že toto tam je. Zatiaľ sa tak trochu nastavujem, ale som vám skôr chcela povedať to, že vlastne tento nový update tu na, teraz je tu na extrémne moc veľa ľudí, iba kvôli víkend updateu. Akože to je tako brutál, že kvôli tomu toto niekto hrá. Nice, dobré. To nám vlastne skôr iba style. To je, neviem, či vás to úplne teší to, že sa to na iba teraz style. Ale ja vám to hneď ukážem, hej? Hneď. No, teda hneď, keď to nájdem. Lebo ja mám teraz akože celkom málo kódov, ja neviem, není to úplne veľa. Takže tieto kódy vám za chvíľu ukážem, len teraz sa akoby normálne potrebujem obliecť. Bro, to je nádherné. Čakaj. Nie to jedna dobre, neviem. Ja extrémne moc chcem šprintovať, ale nejde šprintovať, musím si zvyknúť. A ja nemám čas, takže čas asi akože trošku šprintuje. Ja potrebujem rýchlo sa obliecť a robiť si vlásky nádherné a ešte tak, ešte ďalšie veci, takže okay, takže toto. Nice, toto, ok, ne! Si to dala do olovených, tak nič. Ešte tieto, a tieto. Ja viem, ja si dávam extrémne moc veľa vlasov, ale ja nemám boty. Ja som dead. Ja som brother dead, no teda, ako.
A ne, ok, mne sa to zdalo. Mne sa proste zdalo, že to bola nejaká youtuberka. Ale toto, ja neviem čo, to je za pozy, proste, ja neviem, ja som nevidela Wicked. Hej, ja neviem. Táto je tiež mega pekná. Mne sa extrémne páči tá zelená farba, proste tam. Do pekla, ja som mohla dávať vlastne 5 hviezdičiek. Pardon. Toto je cute. Ok, čakaj, dám toto. Nice, ešte toto. To ja neviem, mne sa extrémne páči, keď hen tak odlietávam. Sorry, ale také tie šortky, to sa akože mohla krotiť. Neviem, či existujú kratšie. Ok, tá tvár je cute. Neviem, proste je to hrozné. Ne, že hrozné, akože je to pekne zladené. Na tejto odpíšem, že či budeme duo. Martinaus. Dobre, neviem kto. To bolo hrozné, sorry. Za 57 minút je špeciálne kolo. Ja, dobre, nerozumiem. Takže je gorgeous, to je normálne. Dobre, niekto si hovorí, že je to gorgeous, ja nie. Neviem, čo to je, proste to je Gabriela Runaway Queen, je tiež VIP. Ale ja neviem, či ma akože pozná ako youtuberku, alebo neviem, ako normálneho človeka, ja fakt netuším. Alebo ma nepozná a iba vidí, že. Sorry, ale tak toto je hrozné. Aj keď je trendsetter, ja neviem, čo je to skočilo do hlavy. Vlada. Ona má autokliker a kliká na pauzy, alebo čo to je? Na pauz 28. No tak toto bude niekto, kto s tým začína. Dobre, ja sa pozriem, že akože excuse me. Jediná tu naskáčem. Prvá Livla, alebo čo? Vlada. Ja idem vyhrať obička. Ale toto obička sa dá najrýchlejšie vyhrať tak, že toto tak trochu pohekujeme a už som tu. Ja neviem, ja som to proste takto iba vymyslela a už mám všetko. Som ani nemusela skákať, ja som to proste vyhrala. Ok, ale tak, hej, ak som hovorila, no, tak toto stačí iba pohekovať a potom sa tam dostanete. Hi. Ja neviem, čo nie, ale akože ja by som toto nechcela skákať. Takže ja pred nimi ešte pohekujem. Som to má zase Bright. Kamo. Youtuberka, takže čaute, ja som Bright. Ok, ja ale neviem, čo to je Bright, takže... tu ja mám čúranicu. Neviem, ja to tak prosím bám. Čo to je? Colorful...
Ok, mňa to nezaujíma, Bright, proste ja urobím asi youtuberku Bright, alebo ja neviem. Nebudem ani hovoriť, že to pri tom natáčaní ležím. Obľúbené. To, obľúbený ksicht, alebo tvár, teda. Zobrala som to, ja to neviem zobrať, proste. Bright. Dobre, ja neviem, proste Bright. Čaute, ja som Bright. To je nádherný hairstyle, podľa mňa, ja neviem. Ešte k tomu tento. Dobre, ja si dám asi všetky tieto tu na vlasky. Čakaj, jak tomu bude vyzerať toto? Hrozne, to je, keby som neumývala proste. Ono na nás flexí, že to má, že jo. Ok, toto si ja dám. Som mi nejaká sekla, netuším. Ok, ale tak trochu menej, akože toto nemôže byť až také. Ok, no tak toto ostane takto. Ale ne, bude to tak, oh my god. Dole až moc, takže trošku takto. To je pekná farba. A nedala by som to až také zelené, ale toto ja by som dala trošku viacej. To je brutálne. Toto. Toto je nádherné. Toto je akože brutálne. Ok, ako Bright som asi mohla urobiť aj niečo iné. Ok, toto ja neviem, ja si to dám asi dole. To som vám iba asi chcela akože ukázať toto, tie kódy, ako vyzerajú. Takže toto, to ja si to potom nafarbím ešte. Toto. Ja neviem prečo, ale ja toto robím furt proste. Ja si dám všetky pekné veci, ktoré proste sa mi teraz k tomu hodia. Dobre, teraz si to do VIPčka, lebo ja mám proste extrémne moc pekný outfit, savenutý. Ten by som vám asi chcela akože ukázať aj, hej. Je dosť pekný podľa mňa. A teraz vlastne robím furt iba to isté, takže dúfam, že som furt na inom serveri. Že niekto si nemyslí, že kvôli tomu, alebo som kvôli tomu vyhrala, že to robím preto furt. Lebo toto, akože je môj obľúbený trik, ja neviem, mne sa to extrémne moc páči a ja neviem. Ok, minúta na to, aby som všetko nafarbila. Toto by som dala takto, detaily by som nechala takto biele. Stonks. Aha. Butterflies. Fialové. Nice, toto je dobré, tak toto vyzerá dosť dobré. Toto by som nafarbila takto, toto takto, ok. Potom toto by som dala tiež takto, takto druhé. A tretie by bolo takto.
Bro, táto VIP, neviem, čo si oblieka. Toto je nádherné. Čakaj, stihnem si to ešte nafarbiť. Ne, nestihnem, lebo nemôžem. Toto fairy. Oh my god, dostávam najkrajšie toto emoty. Ešte som si sadla. Skippy. Skittles. OK. Skittles. Som chcela povedať. To je Gabriela. Dite Dua, I sent you. Ok. Bobby 6-7. Nechápem prečo, proste teraz letí, že 6-7. To je... Tam všade, kde je niečo, aspoň akože vidím, je toto. 6-7. OK, proste, bro, to je dobré. Asi to 6-7 fungovalo. Nice, thank you so much. Bro, to sa niekto volá, že Lana, OK. Gabriela, hands off Gabriela. OK, ja neviem, ja si toto asi nechám, proste toto oblečko, lebo je to cute. Neviem, ako to hovorím, ale niečo asi hovorím. Takže tu som až teraz našla hiding spot proste. Bro, kamo, čo vidíte ma vôbec niekto? Alebo si myslíte, že som lívla? Takto, lebo kebyže hráme akože hide and seek tu. Čakaj. No, kebyže hráme hide and seek, nemáte sa kam schovať. Napríklad, neviem, tu na to nejde, chápete? Potom, neviem, natáčate nejaké video, robíte chytře a ste do pekla. No tak nič, nevyšlo mi to. Mimi. Mám nápad. Ja robím 6-7. Ja neviem. Miguel. Berry. Ja neviem, ja si urobím 6-7. Áno, urobím, ale neviem ako. Toto asi bude biele. Toto dám, ne, ceň. OK, nečakala by som, že to bude až také ťažké. 6. Toto bude 6. Nižšie. Toto bude dosť ťažké.
Neviem, či sa to ráta ako 6. Dobre, vyzerá to ako optická ilúzia, takže toto bude 6. 7. Urobím, neviem ako. Kamu, ako urobím 7? Toto bude vrch toho proste. To bude samozrejme, že čierne. Na to vyššie. Nice. Vyššie. OK. Tu by som dala ešte niečo, není to nejaká čiarka alebo neviem čo. Toto nebude moc dobré. Ty nice. Čakaj, ja som... Ježišmaria, ja vlastne natáčam. OK, ale ja teda budem tam 6, 7 meme, práve som napísala, že 6, 7. A vlastne teraz, akoby... Neviem čo... Copyright. No tak daj to jinak, Stitch. Neviem, čo to je. Aha, Linda. Brobediek, Linda. What the heck?
Šororo, kde je Roro, jaký Roro? Roro, kde je Roro? Roro, say iPhone. Kamo to čo? Bro. Nice. 6, 7. Hand of Gabriela. Bro, Rumi je mím. Ako hej, niektorý je hej, ale... takto. My sme boli 8 asi kvôli mne, lebo toto absolútne nevyzerá ako 6, 7. OK, potom dostanem pulsback. Tento nádherný korset. Oh my god. Toto by som chcela mať. Custom Team Prop. Toto by som extrémne chcela. Toto tu. Tieto šaty. Sú nádherné. Girly. Bro. Girly je Glinda, ne? I'm rich and I'm a witch. What is this? He's safe and never will be fought. Dobre, takže teraz si to asi budem farbiť hneď zo začiatku, takže toto takto, toto tu na toto tu. Ne, toto tu. Ne, toto, neviem. Pendličky, dva špendličky, neviem, ktoré si mám dať. Dobre, ale tak ramenka musí byť hen takéto farby. Toto bude takéto a toto je takéto. Dobre, nice. 6, 7, dobre, teraz to neviem presne hovoriť si. Bro, ona nemá VIP. OK. Čakaj, tej gate. No, tak teraz by som si mala dať nejakú sukničku alebo tak, pretože je tu girly. Dobre, ale čatičky asi nie, šaty nie. Šaty by mi to celé zničili. OK, toto Valentine's update, to si dám. Only Rainbow. Alebo jak sa to neviem. Toto rúžové, nice. Toto by bolo takto.
Dobre, ja si myslím, že ja už sa nejak sústredím na komentovanie tohto videa, takže za chvíľu asi aj tak bude končiť. Ne. Tá tvar, to ne. Tak to si musím to dobre sunúť. Ne, toto ne, toto. Ok. Pozícia. Reset. Takto. No podľa mňa je to dosť pekné, keď to ešte nemá vlasy, Rúžovka. Kto je krajší? Ja. Čakaj, to je tá, ktorá dala tému? Young P, áno. Odchádzam jak totálne dievča, nechcela som povedať ako pán. Idem dole na salónu. Čau, Lana, čo si tu pre mňa pripravila? Si písala nechty? Dobre. Som takto. Tá farba je dosť pekná. Jej! Dobre, ja už som hotová. No, teda nejsem, lebo si potrebujem dať ešte 2 mašličky. Girly. Neviem, čo si to urobila, ale niečo asi. Ja to hovorím teraz furt, ja neviem proste prečo, ale hovorím. Dobre, to je jedno. Oh no, potrebujem rýchlo tie nechtíky farebné. Okay, starting Daisy Blossom Twilight Shimmer Petal. Petal by sa to zhodil, lebo ja mám petal dress na sebe. Bro, to je hrúza. To je hrúza. To je horší než ten môj. 6, 7, nice. Potrebujeme najkrajšie pozy. Nice, to som najkrajšie zapozovala. To je, bro, to je new model. Ne, to je Aspirin model, to je 200 až 50 hviezd. Dievčatka, mal by si zapracovať na tom, lebo si horšie než ja. 6, 7, toto je hrozné. To je Rumi, že má fialové vlasy, to je Rumi. Hej, to je Rumi.
okej, no tak toto je celé. Ja tomu neverím. Jak? Však my dve sme boli dosť pekné. Dosť a hlavne ahy. Dúfam, že ona není Slovenka alebo Češka. Bro, it's me, oh my god. 6, 7. Rose jump. Zoe, hello, hi, this smoke. Nice. Ja neviem. Si idem vyskočiť na stromček, alebo nejdem. Ale som držala ječko. Hovorím vám, logiku nehľadajte. Kámo, to ne. Tam bude niečo hore, tam niečo bude, to ja tuším. Ja som tu. Ale no! To je hrozné. Dobre, ale tak toto si asi idem teda uložiť. Neviem. Najrýchlejšie písanie. Ne, do pekla. Save. School trip. Ja by som takto išla na... No. Ani úplne asi nie, no. Taška. Off-shoulder. Alebo takto, ja vám idem ukázať v mojom queste moje proste oblečka, alebo tak. Ok, toto je proste môj prvý nerdy. Aj keď vyzerám totálne hrozne. To je nerdy. Ok, potom tu na ešte je IDK, ktorý ste teraz videli. Tento, ja neviem, mne sa extrémne moc páči. Tento Halloween. Neviem, či to je Halloween úplne, ale okej. Toto je potom disco, aj keď neviem, či to je úplne disco. To je Fairy, to som robila, myslím, offline alebo nejak tak. IDK, Fairy, Halloween, nerdy a disco. Ok, podľa mňa už by toto mohlo byť koniec celého videa. Už má hodinu 9 minút, lebo ja to nestriham, takže čus.